Ako na úrad, ak potrebujem vybaviť stavebné povolenie. Chystáte sa postaviť si rodinný dom a neviete ako na to? Na stavebnom úrade si vybavíte všetky potrebné náležitosti. V žiadosti o stavebné povolenie doložíte dvakrát projektovú dokumentáciu, vyhotovenú architektom alebo projektantom. Ďalej potrebujete vyjadrenia dotknutých orgánov, napríklad plynárom či vodárov. Nezabudnite si tiež priniesť doklad o tom, že ste vlastníkom pozemku alebo že k nemu máte iný vzťah. V žiadosti musí stavebník uviesť účel a spôsob užívania stavby, miesto stavby a predpokladaný čas jej skončenia. Nezabudnite tiež zaplatiť správny poplatok. Jeho výšku sa dozviete priamo na úrade, alebo si poplatky môžete pozrieť vopred na webe mesta Nitra v sekcii Často kladené otázky. Každý dokončený rodinný dom musí byť skolaudovaný. Na už známom stavebnom úrade si u našich kolegov podáte žiadosť o kolaudáciu. Potrebujete k tomu fotokópiu právoplatného stavebného povolenia, list vlastníctva, projektovú dokumentáciu, zmluvu o pripojení inžinierskych sietí, ale aj ďalšie doklady. Všetkých nájdete na webe mesta v sekcii Často kladené otázky. Ku kolaudácii priložíme tieto veci: fotokópiu právoplatného stavebného povolenia, list vlastníctva, projektovú dokumentáciu, zmluvu o pripojení inžinierskych sietí, potvrdenie o preskúšaní komína, revízne správy plynu, bleskozvodu a elektroinštalácie, potvrdenia o tlakovej skúške vodovodu, skúške tesnosti kanalizácie, vykurovacej skúške, zmluvu so správcom kanalizácie, kolaudačné rozhodnutie na čistiareň odpadových vôd, energetický certifikát stavby, doklad o uhradení správneho poplatku. Tešíme sa, že ste sa rozhodli postaviť si svoj dom práve v Nitre, ktorá je považovaná za matku všetkých slovenských miest. Vítajte u nás a nech sa vám tu dobre býva.